Každý v zoo sa vydával za zviera, aby zabránili jej zatvoreniu. Ich kostýmy boli tak realistické, že z diaľky si to nikto nevšimol. Keď do zoo prišli školáci, uvideli leva, no netušili, že je to len človek v kostýme. Potom uvideli gorilu, ktorá sa tvárila, že je nahnevaná. Mali dokonca aj falošnú hlavu žirafy, ale tá sa nikomu veľmi nepáčila. Zrazu jeden muž hodil plechovku kôly smerom na ľadového medveďa a zakričal: "Nech si dá!" Aby si zachoval rolu, medveď sa skryl za skalu. Len čo ľudia odišli, vyliezol, zdvihol kolu a začali ju piť. Niektorí turisti to však videli, natočili video a dali ho na internet. Klip sa okamžite stal virálnym. Na druhý deň prišli do zoo tisíce ľudí, aby videli medveďa piť kolu. Zoo sa cez noc zmenila na hit. Gorila sa pridala tiež, srkala kolu a bavila davy. Ale jedného dňa začal byť jeden návštevník podozrievavý a konfrontoval personál. Aby sa neprezradili, vymenili falošného ľadového medveďa za skutočného. No ten muž bol tak presvedčený, že je to stále len kostým, že vliezol do klietky, aby to dokázal. Aby ho zachránili, jeden zamestnanec si rýchlo obliekol kostým ľadového medveďa a pokúsil sa odviesť pozornosť toho pravého. V spoločnosti Smell Killer nič nepredstierame. Náš dymový filter Smell Killer eliminuje akýkoľvek dym aj zápach. A Smell Killer Blend, zmes 100% čistých esenciálnych olejov, vytvorí magickú atmosféru, nech si kdekoľvek. Navštív smellkiller.sk a prevoňaj svoj svet ešte dnes.